Čaute ľudia, vítam vás z nového videa z tutoriálu ako stiahnuť Counter-Strike 1.6. Takže poďte na internet, dajte si na to. Tak, toto si dajte, to vám dám do popisu videa. Teraz si dáte toto, a nie toto prvé. Takto kliknete a tu, kde to budete chcieť dať, takže ja som stiahnuté tuto. Takže počkajte, nech sa vám to načíta. Tak ďalší. Potom to si dáte nastavenie grafiky, ja som si dal najväčšiu. Potom dohrať okne, ja som si dal áno a potom keď nebudete chcieť, tak si no to si robte podľa seba. Ďalší a ešte ďalší a to si potom dáte tamto, kde to chcete, dajte to si nechajte, no a takto. Potom dáte ďalší a potom dáte iba inštalovať, ale ja si nebudem inštalovať, pretože ja to mám tu na. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a čaute, vidíme sa v druhom videu. Čau.